Dobre. Ďakujem. Takže, pán poslanec, takúto otázku máme na vás, že čo plánujete urobiť na dnešnom období v boji proti korupcii? Keď mám povedať za seba, u mňa je prioritou v mojom poslaneckom mandáte oblasť poľnohospodárstva a životného prostredia a predkladám niektoré pozmeňujúce návrhy, kde by som chcel vykoreniť aj v týchto rezortoch tú korupciu. Tak jedným z posledných, ktorý bolo čerpanie eurofondov na poľnohospodárskú pôdu, kde tvrdím, že pokiaľ žiadateľ ju môže čerpať iba na základe čestného prehlásenia, že užíva túto pôdu, tak je to nenormálne. A preto som dal návrh zákona, ktorým som zaviazal platobnú agentúru pod hospodárskú, ktorá je zodpovedná za čerpanie eurofondov, aby požadovala od žiadateľov minimálne list vlastníctva, keď gazduje na vlastnom pozemku, alebo nájomnú zmluvu s vlastníkom. Samozrejme, ako obyčajnému človeku a poslancovi za hnutie obyčajní ľudia nezávislé osobnosti nám táto moja novela neprešla, ale nebojte sa, budem to dávať každý pol rok, ak mi to rokovací poriadok dovoľuje a budem sa snažiť odbúrať aspoň toľko tej korupcie a nečerpanie týchto eurofondov. Takže v takomto duchu. Ďakujeme. Ďakujeme. Tešilo ma.